poslednom zápase na Interi sme sa prezentovali útočnou kombinačnou hrou s veľmi dobrým prechodom do útoku. Pokazili sme niektoré prihrávky rozhodujúce, alebo naši útočníci nabiehali príliš skoro, z čoho pramenili offsidy, ale celkové ten systém hry bol v poriadku, obrana bola spoľahlivá, veľmi dobrá. V útoku potrebujeme byť efektívnejší a verím, že to príde postupne s kvalitňovaním útočnej činnosti.